Takže čaute ľudia, Matúška LP5 a dneska si ukážeme význam brnení na mojom servi. Takže začneme koženým brnením a to bude vám dávať hociaké schopnosti a to si radšej ukážeme. Čiže, bože, nasadíme si ho a napríklad budeme mať proste elixíry nám to dá, ale automaticky a pozrieme sa na to. Nočné videnie, rýchlosť, slabosť, pružnosť, regenerácia. Takže teraz si dáme železné brnenie. Potom tu. Teraz toto nám dá iba spomalenie, únavu, silu 2, odolnosť a ohnevzdornosť. Takže budete pomalšie. Potom si ukážeme diamantové brnenie. Dobre, čiže to nám asi nič. No, to isté nám dá. Dobre, teraz si ukážeme kružkované brnenie. Dobre, to nám asi dá to isté. Áno. Teraz zlaté brnenie, ale to nám dá tiež to isté, nič viac asi nám nedá. Takže všetko je to isté, lenže železný meč mi dal tento tu, čo je predo mnou. To je debil, VIP hráč a práve ho chcem zabiť, čiže mu dám asi kill. Potom mám tu aj enchantál, ak ho chcete, tak si musíte kúpiť OP alebo VIP, ale ak mám dobrý deň, tak vám ho dám zdarma. Aj brnenie vám môžem dať, celé enchantál a také. Potom no, ja už dávali OPčka, nech by som ich zabil. Čiže ideme ku bolicovi, dám mu toto tu. Potom teraz si dáme XPčka, niečo si enchantnem. Stačilo. Enchantneme si len jednu vec, lebo na nič nemám. Ja ich zabijem. Svine jedné. To sú chujoši. Čiže toto je asi na dnes všetko, tak ja sa s vami lúčim a nezabudnite dávať odbery a lajky. Tak dovidenia.